moją nową videą. Dneska hráme GTA 5. Hrá Lukáš. Ja budem hrať za chvíľu. Učeká pre setli. A dneska len budete vidieť takéto zábery. A proste nebudem to komentovať. Keď budem ja hrať, bude kamerovať Lukáš. Rýchlo uteč. A spomalené auto. Naozaj, vieš o tom, že Lukáš so mnou tancol, že? Výrazne. Hej, a potom, Lukáš, keď budem hrať kameru takto, aby bolo takto vidno. Aby bolo takto vidno, Lukáš. Pozri. Takto. Hráme za Franklina. Out the car, nigga. Vieš, aké je toto rýchle? Toto je moc rýchle. No, ukáž. No, celkom je rýchle. Veď môžeš tu prebúrať. S autom to môžeš prebúrať. The love in your hearts and the funk in your hips, people. That's what made Los Santos great. That and the opportunity to eat fast food and study Eastern philosophy at the same strip mall, baby. No, neješ. Povedz, aby dali len odber. Lukáš, čo majú spraviť? Dávateľ odber a like. Vypni si rádio. Ty si na vojenskej základni, choď tam. Choď tam. Lukáš, na vojenskú základnu. No, nevadí. Ale tak si najdem. Hoď to do vody, to auto. Nie.
Łukasz, dam ci úlohu. Chodź na letisko, a potom pôjdem ja. Choď na letisko. Ale letisko je ďaleko, takže choď domov a pôjdem ja. Lebo neviem kde. Tamto hore choď. Hore. Tam, kde sú auta, hore. Tam. Práve tam. Tam teraz. Tuto takto. Ľudia tak. Tam. Kde ideš? Domov. Dobre. Tam, kde sa predávajú pištole. Dobre, a potom pôjdem ja. Alebo... Kde? Joj. Toto máš bližšie. Toto práve toto máš. Toto máš bližšie. A správnou cestou som išiel. Choď na vlak, rýchlo. Rýchlo choď na vlak. Rýchlo. Lebo teraz idem ja. No? Teraz idem ja a predávam ti telefón. Ale prečo? Lebo si bol už 10 minút. Nie, ja som ale počkaj, idem si kúpiť voľaký. 13 minút, nie 10. Toto má 7 minút, pozri. Napíšte do komentárov, že si chcete sériu hrám GTA 5. Ako? Ja nie. Ja Ja nie. nie. A prečo? A kúpila si ten Robor tribinačkový, tak mi daj. Lukáš, už idem, ja. Kde? Kde ideš? Už si od 15 minút. Bol takýto. To je taký istý ako Ale tribinaček. Tribinaček nemáme. mám ešte 1 kilometr. Musím dať menšie osvetlenie, pretože nesvietí až tak tam slnko, ale neviem, ako to mám dať. No. Ale, haló. Oh. I need to hit a ball. Lukáš, No, musí 20 minút. Či 16. ukáž. Aha.
10 minút a ešte 6 minút si bol, keď sme nenatáčali. Tam za chvíľku budem. Za chvíľku. Áno, chvíľku. Zoberiem si motorku. Áno, motorku. A potom aj ja budem mať motorku. It's gonna be a beautiful weekend. I'm gonna get some sun at the beach. Takto je najlepšie. Takto. Kde ideš? Už som tam bol. Áno. Potom to takto drž. Takto, aby bolo vidno. Takto. No, už si tu. Počkaj, ale kde mám ísť teraz? Hore. Dávaj. Počkaj. Ale nemám tam peniaze. Nemôžeš mi minúť všetko. Mám tam len 100 €. Ja si kúpim iba jeden. Ale aj tak, to ti nevidie za 100 €. Nebudeš mi miniať peniaze. Ale počkaj. Ale čo ty? nemám skoro nič. Daj. Nenatáčať neviem. Takto. Je to motorka. No. Ľudia, dávajte lajky, odbery, aby sme dosiahli 100 odberov. Minúta to je. Ale čo sa stalo? Ty nevieš jazdiť na motorke. Ale to je len začiatok, pretože pozri, aké mám skill. Tak čo sa stalo? Kto je? Ty? Ale veď som bol 20 sekúnd, 30. Si 30, ja neviem rátať. Ideš ty zase. No, nečítavaj. Si na policajnej stanice. Nie. Na záchranu som išiel. Ale mám 300, takže by ti to išlo. Sorry. To je, ide byť moje. A mne sa nechce držať. Tak ešte 6 minút. Budem ti dám. Ale ja iba nechcem držať. Toto je riadne rýchle.
Babo, nepoďme natáčať. Vypnem radšej. Môžem vypnúť, Maťo? Ešte nie. Dávajte lajky, odbery a čus.